Takže ahojte ľudia, ja vás tu vítam pri novom videu. Dneska tu máme konečne prvý unboxing pyrotechniky tohto roku v tejto pyrotechnickej sezóne. Tentokrát tu máme balíček takto z Ecopyra, ktorý má hodnotu nejakých tých 50 €, váha je nejakých tých 5 kg a je tam taký mix, hej, nejaké tie petardy, hej, nejaké tie efektové veci a tak ďalej, všetko možné tam je a myslím si, že si ho môžeme ísť rozbaliť. Takto je celý oblepený, aby sa tam nič neponičilo, fajnovo. A poďme na to. Tak a po veľkom boji sa mi podarilo dať preč fóliu a samozrejme som ho otváral zle. Takto zhora sa má otvárať pravdepodobne. Poďme sa pozrieť už konečne dnuka. Na osme tu máme tu samozrejme výpoň, vyberieme si ju preč, to nás nezaujíma. Tu je ďalšia výpoň. Tak ako prvé čo tu máme Doom Boom Rotate, taká efektová detská pyrotechnika svojho 20 kusov balení, tuším, že je to novinka minulého roku. Klasické, malo by sa to točiť, zapraskať na konci, takže také efektové. Otestujeme, nemal som to samozrejme ešte. Potom čo tu máme pískajúce raketky, teraz po novom Scream Micro Rockets. Hlavne 12 kusov by tam malo byť, chcem to porovnať s fejkovými pískajúcimi raketkami od Privatexu, takže ktoré budú lepšie. Potom tu máme takúto fajnovú veľkú vec, neonové prskavky. Tie som kúpil z toho dôvodu, že ich skúsim nalámať klasicky do fontánik domácich, ktoré robím, ja ich robím takéto vylepšené a majú takýto efekt. A skúsim tam dať takéto farebné prskavky, či to bude mať farebný efekt, neviem či to vyjde, uvidíme. Potom čo tu máme takéto RC jednotky malé petardy od Pyromaxu, 60 kusov, to je na veľký test pirátov, ktorý budem točiť. Ďalej taká maličká efektová pyrotechnika Tasmania, hej. Ďalej tu sú takéto fontánky, absolútne neviem čo to je zač, nevidel som ich ešte doteraz. Kategória S2 by mali byť, hej, také malé fontánky, proste asi 2,50 stáli, hej. Takže netreba samozrejme od toho čakať, neviem čo, ale čo som pozeral video, tak na to koľko stoja boli v pohode, efektovo. Potom tu máme fajnové petardy, v tejto dobe už pomerne vzácne, a to Doom Boom Middle. Ešte tie staré, nie úplne tie najstaršie, ale tiež už celkom vzácne dneska. Rok výroby 2017, kategória P1, NEC 50 G, 2,5 G na jednu petardu. Fajnové petardy. Potom tu máme takúto vec, že Pooping Dog. To už som raz mal, je to úplne že blbosť, ale mali to tam za 90 centov a na iných stránkach to stojí po 2-3 €, takže pre mňa sa to oplatí. Keďže to bolo v takej výhodnej cene. Potom tu máme výmetníky Thunder od Pyromaxu. 8 kusov balení, také menšie výmetníky, chcem ich porovnať s Doom Boom Single Shotmi, ktoré sú samozrejme lepšie od týchto, lebo sú drahšie, hej. Takže porovnáme si. Ďalej tu máme takúto detskú pyrotechniku opäť. Doom Boom Crackling, úplne také, že to len zapraska, hej. Novinka minulého roku sa mi zdá, od Klasku samozrejme. Tak ale, treba otestovať. Potom Meteor, to je klasika, to je podobné. Ďalej stroboskop z detskej pyrotechniky, to je len také, hej. To musí byť každý rok také. Ako ďalšiu vec tu máme dve dymovnice PXM 30. Jedna je čierna a jedna je modrá. Mal som už čmoudíky, mal som už RDGčka, mal som už nejaké dymovnice ešte z Pyrolebu PXM, či PXM, Ultra Shobotlakom, neviem jaké, ale viem, že PXM som ešte nemal a to sú také najznámejšie dymovnice toto. Tie RDGčka, čmoudíky, hej, tam a tieto, takže si to vieme porovnať, že ktoré sú lepšie.
Na to, aké sú veľké a aký dym robili, aspoň na videu, tak boli vo veľmi dobrej cene. Potom tu máme nejaké takéto malé fontánky, to som ani netušil, že budú také malé, ale tak stáli, neviem, euro 2. Takže čo od toho čakať, dnes je 12 gramov. Takéto maličké fontánky. Tak ale uvidíme. Nechcem to zase otvoril. Potom tu máme Dumbum Nano. Tu je tiež ako tie RC jednotky do testu tých slabých petard. Potom tu máme nejaké takéto točiace veci, jak je Tasmania, jak je Dumbum Rotate, hej. Tak takéto nejaké úplne neznáme, hej. Uvidíme, potom tu máme Smokeball, to sú tie papierové dymovničky, ako vyrába Tara, nie sú to tie betonové od Klastu, ale uvidíme. No a potom tu máme posledné dve veci, Screen Wasp, to je opäť taká detská pyrotechnika, sranda. A ako poslednú vec, čo tu máme, je kompakt Mushrooms, alebo houbičky od Klasku. Tento kompakt je taký menší, hej, stále nejakých 10-15 eur, neviem presne. Má 16 rán, 25 mm priemer, NEC 208 gramov, 4 rôzne efekty a mne sa tento kompakt vždy páčil, lebo má farebné efekty, nejaké tie pískajúce, nejaký ten crackling tam má. Hej, rôzne také efekty, aj niekedy mal titanové efekty na konci. Takže ako fakt, že je to mix efektov, hej. Ja som s ním bol veľmi spokojný. A ako môžeme vidieť, krabica je už prázdna. A poďme si to teraz nakoniec takto shrnúť. Máme tu maličké fontánky, hej. To sme si už ukazovali, potom tu máme Dumbum Nano. To si myslím, že netreba ukazovať, ale tak keď sa tu nájde takto také, čo chce vidieť, tak takéto, hej, úplne maličké petardy. Potom takéto nejaké točiace veci. Proste nič extrémne. Potom malé dymovničky, Screen Wasp, Dumbum Crackling, to sme si už ukazovali, Stroboskop Meteorit. Potom tu nejaké takéto, hej, tiež menšie fontánky, väčšie od týchto, ale tiež nie sú nejaké, hej, obrovské, ale myslím si, že na to, aké boli úplne lacné, že budú pohodičke. Potom tu máme Dumbum Rotate, 20 kusov, pískacie raketky, hej, Scream, neonové prskavky, takéto 4 farby, žltá, modrá, zelená, ružová, dymovnice PXM 30, čierna a modrá, fajnové petardy Dumbum Idol. Neviem, či v čase, keď vydám toto video, ešte budú skladom, ale keď sú, tak určite ešte odporúčam si kúpiť. Ďalej tu, hej, Tasmania, to opäť netreba ukazovať. Potom RC jednotky, to tiež si môžeme ukázať, keby takto sú. To sú proste také isté petardy, jak Dumbum Nano, len sú červené. Ďalej Pooping Dog. Potom Thunder vymetníky Titanium Salute. Proste klasický vyletí, titanový efekt hore, nejaký taký menší. A ako posledná vec, dúfam, že som inak nič nevynechal. Tu je kompakt houbičky alebo Mushrooms. Ako som už hovoril, má podľa mňa veľmi dobré efekty, je to taký menší kompakt, ale je to fakt mix efektov. Takže mne sa veľmi páči. Na to, že bude všetko z tohto videa, môžete mi napísať nejaké tie nápady, aké videa by som mal potočiť s touto pyrotechnikou, či urobiť veľký test celkovo tejto pyrotechniky, alebo urobiť, ja neviem, test nejakých takých najlepších petard, čo mám, ako napríklad aj tieto Dumbum Idol, alebo hoci čo iné. A to už bude teda všetko z tohto videa. Nezabudnite zanechať odber, like, veľmi ma tým podporíte. A to je už všetko. Čaute.